12-ročný chlapec dorezal svojho spolužiaka. S nožom v ruke sa bili deti na základnej škole v Plaveckom Štvrtku. Jednému z nich museli ošetriť rozrezanú ruku na chirurgii. Neviem, ešte idem teraz na políciu a neviem, ako sa to bude riešiť. Takto zareagoval otec na otázku, ako vyrieši problém so synom, ktorý sa v škole pobil s ostrým nožom v ruke. Prečo si to urobil? Nepovieš nám? Chlapec zaútočil na svojho spolužiaka a skončil až potom, čo mu spravil 2 krvavé rany na ľavej ruke. Pobili sa chlapci, prosím vás pekne a napúšťte zbytečnú z toho bublinu. Stáva sa často, že si vzájomne nadávajú na rodičov a potom vyvolávajú z toho bitky. Incident sa stal cez prestávku na školskej chodbe. Ako sa dostal do budovy, nôž nechcel nikto prezradiť. Útočník ho vraj jednoducho našiel, no a odniesol si to spolužiak, ktorý hádku ani nevyprovokoval a len sa do nej priplietol. Pacienta sme dnes do Malackej nemocnice na chirurgické oddelenie prijali, bol ošetrený, jeho stav je stabilizovaný. Napadnutý chlapec sa vylieči a vráti do školy najskôr o 10 dní. Útočník môže pokračovať vo vyučovaní už zajtra, keďže je maloletý, polícia ho v zmysle trestného poriadku nesmie stíhať. Obec však chce podobným prípadom predchádzať. Odstrániť byrokraciu pri splnení podmienok na umiestnenie detí do sociálnej starostlivosti. Výtržnosti sú v škole na dennom poriadku, nepomáhajú ani špeciálni pedagógovia. Problém je vraj v miestnej rómskej kolónii, ktorú iba pred 2 dňami navštívil aj minister vnútra Daniel Lipšic. Prisľúbil posilnenie obvodného oddelenia polície a častejšie hliadky v uliciach. V škole je dnes už vyše 80% rómskych žiakov, no a po obci sa už šepká aj také riešenie, že by sa táto základná škola zrušila a deti by sa z nej integrovali do okolitých škôl. Z Plaveckého Štvrtku Marek Gudiak, televízia Marka.